Vzhľadom mimoriadnej situácii, ktorá vznikla v Starej Ľubovni dôsledkom silných mrazov a nízkeho toku vôd, zaraďuje Ľubovnianska televízia do vysielania aktuálnu správu o stave zásobovania pitnou vodou v meste. Stará Ľubovňa sa v útorok 31. januára nezobudila do najlepšieho rána. Ortu teplomera klesla hlboko pod nulu a z vodovodných kohútikov netiekla voda. Obavy a miestami až panika sa v priebehu dopoludnia stupňovali. Obyvatelia sa zásobovali vodou z iných častí mesta a kupovali celé balenia v obchodoch. A jeden druhému voláme, hovoríme, kto jak môže, tak sa zasobujeme. Nakúpiť veľa vody. Som náhodou trafil, bol slabý prúd, tak som si nachystal. Takže nemáme problémy. Normálne kompetentní by mali sa normálne postarať ako ľudia a keď nie je voda, okamžite poslať cisternu a zabezpečiť ľuďom vodu. No aký je problém? Obyvatelia mesta atakovali telefonátmi vodárenskú spoločnosť i mestský úrad. Každý uteká, sneh chytajú, tak sme si aj my utekali, plná váňa, snehu, aspoň na záchod, do obchodu, že by bolo aspoň dačo kávu, čaj uváriť, takže len tak voda nejde vôbec nič. Ani troška, nedá sa ani riad pomyť, ani naváriť, nič sa nedá. Takže dúfajme, že pustia čím skorej kompetentní. Musel poprosiť občanov, aby nepanikanili, pretože nie je dôvod na paniku. Je to situácia, ktorá je a monitorujem. Ak by niečo bolo vážnejšie, budeme občanov informovať. Potatranská vodárenská prevádzková spoločnosť odôvodnila situáciu kombináciou extrémnych mrazov so súčasným nedostatkom vody a následným poklesom výdatnosti vodných zdrojov. Hlavný vodný zdroj Jakubianka, ktorý je pre Starú Ľubovňu, v súčasnosti dáva výdatnosť hruba na 40%. Všetká voda, ktorá vychádza z prameňov, týmto mrazom začína sa viazať do tuhého skupenského stavu do ľadu a preto nemôžeme dostať viacej vody do systému. Nepriaznivú situáciu pocítili na vlastnej koži aj mnohé prevádzky, hlavne s deťmi. Zariadenie bude v režime núdzovom, čiže strava bude suchá po celý deň, pitný režim bude zabezpečený a je to v súlade aj s konzultáciami v rámci hygieny. Porucha na výtlačnom potrubí nastala už v nočných pondelkových hodinách a podarilo sa ju lokalizovať. Hneď sme vlastne začali lokalizovať poruchu, ktorá bola nájdená na výtlačnom potrubí pod bývalou farmou. Túto poruchu v priebehu dňa odstraníme a predpokladáme, že vo večerných hodinách už bude obnovená dodávka vody. Vodári pritom neodporúčajú robiť si veľké zásoby vody. A to aj napriek tomu, že ani zásobovanie cisternou by vzhľadom k nízkym denným teplotám nebolo možné. Nepredpokladáme, že by sa mal každý zásobovať veľkým množstvom vody. To minimálne množstvo, nejakých 5 litrov si nechať ako v zásobe odporúčame, ale veľké zhromažďovanie nie je žiaduce, lebo tým vlastne by odoberalo vodu aj tým ostatným. Aj keď sa očakávajú silné mrazy ešte ďalšie dni, podľa vodárenskej spoločnosti by k nejakej vážnej situácii dôjsť nemalo.